Ja by som chcela apelovať na to, že žijeme v roku 2022. Naozaj, keď sa človek pozrie do histórie, prešli sme si naozaj veľa vecami a je absolútne nemožné, aby sme ešte v tomto storočí riešili, akú sexuálnu orientáciu má náš sused a či nám to nejako ublíži alebo neublíži. LGBTI komunita žije medzi nami naozaj odvždy a ja nemám pocit, že svojou sexuálnou orientáciou alebo svojím sebavyjadrením niekomu ublížili alebo zobrali životný priestor heterosexuálnym ľuďom. Takže chcela by som apelovať na to, že toto vôbec nie je podstatná vec. Každý z nás má právo žiť tak, ako chce. Má sa právo seba vyjadrovať tak, ako sa cíti. A toto sú naozaj najmenšie problémy našej spoločnosti teraz. Tak ja veľmi dúfam a túžim po tom, že jedného dňa vôbec toto nebudeme musieť riešiť a že každý bude mať právo na život taký, aký ho chce mať a ako to cíti.